Ahojte kamaráti, ľudové zvyky a tradície patria už roky ku našej škole. V tomto príspevku by sme vám radi ukázali, ako si ich pripomíname práve v našej škole. Za mnou už môžete vidieť, ako sa horúčkovo pripravujeme na veľkonočné tvorivé dielne. Akcia dobre dopadla, musí sa všetko správne zorganizovať a o tom nám najlepšie porozpráva naša pani riaditeľka. Dobrý deň. Aká je najväčšia výzva pri organizovaní? Samozrejme, keďže napríklad taká akcia, ako prebiehala dnes, prebieha vonku, tak veľmi závisíme od počasia, takže musíme zabezpečiť čo najlepšie počasie. Ďalšou takou výzvou je zorganizovať všetko tak, aby všetko išlo ako na bežiacom páse, bez žiadnych prestojov a ideálne. A ďalšou takou výzvou pre nás, pre všetkých je, aby z nášho podujatia všetci odchádzali spokojní, dobre naladení. Nie už len naši žiaci, zamestnanci, ale aj široká verejnosť a tiež vystupujúci, ktorí nám prichádzajú pomáhať. Vysvetlite nám, prečo sa na škole venujeme ľudovým tradíciám a zvykom? Na Slovensku máme veľmi veľa krásnych ľudových zvykov a tradícií. Každá oblasť, každá obec, každá dedinka má svoje vlastné a bola by veľká škoda, aby mladá generácia o týchto krásnych zvykoch nevedela. Mne sa veľmi páči taká tá myšlienka, ako to fungovalo na školách v minulosti. Školy v minulosti boli takým centrom kultúrno-spoločenského diania pre svoje okolie. A my sa v škole sústreďujeme na to, aby to, čo sa o školách hovorí, že to je výchovno-vzdelávacia inštitúcia a že u nás to naozaj je tak a nie sme len vzdelávacia, ale aj výchovná. K ľudovým tradíciám patrí aj háčkovanie. Jedna naša pani asistentka na škole sa venuje práve tejto tradícii. Dobrý deň, vediete krúžok háčkovania. Aký bol záujem detí o tento krúžok? No, bola som veľmi milo prekvapená, že o tento krúžok bol veľmi veľký záujem detí. Je to pre deti náročné? No, pre žiačky na prvom stupni je to
ešte si myslím náročné, ale pre žiačky na 2. stupni, tak tie to už zvládajú v poriadku. Čo na krúžku vyrábate? No, záleží to od obdobia. Napríklad pred Vianocami sme vyrábali vianočné ozdoby, napríklad vianočné vločky sme hačkovali a teraz pred Veľkou nocou vyrábame hačkované veľkonočné vajíčka. Ahojte, dievčatá. Chodíte na krúžok hačkovania. Ako ste sa k tejto činnosti dostali? Všimla som si to u jednej známej, ktorá býva vlastne pod nami a chcela som si vytvoriť také veci, ako má ona, tak som sa prihlásila na tento krúžok. Ahoj, Aďa. Je hačkovanie zložité? Zo začiatku mi to nešlo, ale potom som sa k tomu dostala. Pochválte sa, aký najlepší výrobok ste zatiaľ uhačkovali? No, ja napríklad doma hačkujem hačkované zvieratka, tie ma veľmi bavia a uhačkovala som napríklad korytnačky, veľrybky, kuriatka a tak ďalej. Ja som pred Vianocami uhačkovala vianočné ozdoby na stromček. Odporúčili by ste hačkovanie ostatným? Lebo z môjho pohľadu je to dosť ťažké. Treba na to mať veľa trpezlivosti a keď je tá trpezlivosť, tak to aj ide. Keď som sa to naučila ja, tak to musí zvládnuť každý. Takéto bolo vynášanie moreny a veľkonočné tvorivé dielne na našej škole. A na budúce vám predstavíme... nechajte sa prekvapiť.